Viem, že to bude znieť ako klišé, ale byť z 500 000 fotografií v top 10 a prvý v landscape je niečo úžasné. Bolo to perfektne zorganizované, celá tá akcia od príletu po príchod na hotel, samotné odozdávanie cien na fotovýstave Fotopia a následné presunutie sa na výletnú loď. Paráda, nemám slov. Fotografia vznikla na Islande, v blízkosti mestečka, dedinky Grindavik, kde vlastne v čase korony v roku 2021 buchla sopka, bol tam kráter, bol tých kráterov viac a v čase korony to nebolo jednoduché, museli sme absolvovať s kamarátom 5-dňovú karanténu v Reykjaviku, následne až tak sme boli pustení do civilizácie a fotili sme 2 dni pri sopke. Už samotný presun na Island nebol jednoduchý, keďže v čase korony sa dostať vonka za hranice, keď sme sa nevedeli dostať za hranice okresu, nebolo jednoduché. Však nám sa to podarilo a už to samotné bola výzva. Potom stráviť 5 dní v karanténe, absolvovať niekoľko PCR testov, tá túžba vidieť sopku a fotiť sopku bola ozaj veľká. Našťastie sa to podarilo, dobre to dopadlo a fotili sme sopku v dosť nehostinných podmienkach, kde fúkal 80 km vietor, bolo fakt chladno, nepoznali sme dobre cestu, nebolo to ešte dobre značené, ako to bolo pozdejšie už tam bola vlastne iba vyhliadka. My sme mali to šťastie, že sme sa mohli pohybovať pomedzi krátery, vlastne týždeň na to tam, kde fotka vznikla, bol vlastne ďalší kráter, čiže tam to bolo celkom nebezpečné sa tam pohybovať, avšak nám sa to podarilo, čo je skvelé. Roky som nikoniak, takže aj tu som použil Nikon Z7 a objektív 14-30 f4. Vlastné fotografie dávam na svoj web, takisto na sociálne siete. Zvyknem si ich tlačiť pre vlastné potešenie, respektíve ako dary v rodine a rozhodne fotografia má ten ako najväčší cvenk a najkrajšie ukáže, keď je vytlačená. Fotkou je vtedy, keď je vytlačená a čím väčšia, tým lepšia, tým krajšia, aby ten detál to bol krásne vidieť, hlavne pri krajine. CV robí nádherné produkty, spomeniem fotoknihu, ktorú som si už niekoľkokrát u CV tlačil a tá knižka vždy vyzerala výborne. Veľmi pekné, presné farby. Ozaj som bol spokojný.